Takže online quiz tam sú ďalšie vydanie, sú to CS:GO 1.6 Vianočný server, pretože nechcem vyhodiť boty. Na serci. Tu nie je ani noha poriadne, takže prečo by som vyhodzovala sakra boty? Krásne, sniežik, všetko možné. Nechcem vyhodiť boty, sakra! Jen tam je nejaký debil, tak ho zabijeme. Tak ho nezabijeme. Ale zavrieme okienko. Dobre. Isis, pro boha. Nechcem botkick. A proč mňa oslovuješ? Budem sa tváriť, že som ho nepočula. Okej, takže tam to vybuchuje jak v nejakém islandském štáte. Celá banda idiotov už sa k nám hrnie. Zatvoríme okienko. Tak to máš blbé, chlapče. Počkaj, to sú boti? Ten C4 není bot, ale ten Isis je bot? Prečo sa sakra volá Isis? Ježiši Kriste! Veľký gang, jednočlený. Tam máš ti gram koksu. Alebo kokainu. Čum to jak strieľa, proste jak magor. Hen do zemi sa díva, niekam. Hej, na ní strieľa to neví. O, má HVPčko! Boti proste, áno, boti. To si možno dá tento rotačák. A vystrieľam ich s týmto. Haló, otvorte dvierka. Klop, kto tam? Spoznala som ťa, to sa mi stalo. Jeden debil dole, druhý debil dole. Ešte nejaký debil ide dole, alebo ne? Tretí debil. Boti všade. Ja klikám, to sa nedá. OK, tu vianočná mapa, teda z dvojka, taká skrátená verzia, pretože jedna cesta vlastne smerom na Bčko je uzatvorená. Boti sú konečne ešte vyhodení a máme tu prípravné kolo. A stále nás je takto málo, bohužiaľ, pretože proste ľudia sú asi niekde vonku, pijú tam. Ja som doma a nepijem, takže aspoň niečo robím normálne. Co? Cože? Cože? Co rekel? Ja mu nerozumím. Co mám šuchnúť short? Čuchnúť? Ja mu nerozumím. Ja idem short. Konečne som mu rozumiela. Nevyprávaj do toho mikrofónu, keď ti není rozumieť. Hej, ako hen ten týpek to co robí? Tu vážne vypravia na mňa, lebo mu nerozumím. Hello! Co? What? Á, mám si kúpiť kabát, aby mi nebola zima. Dobre. Jako fakt. Oh, come on. Prvýkrát som ho zabila, no druhý z celej hry, ale prvýkrát som ho zabila ja. Oh, damn. A teraz skapem. Oh, ja ríkam, že skapem. Mami. Rýchlo, prebi. Ideme ďalej, go. Let's do this shit. Máme tu krásne darčeky, veľmi príjemná mapa, taká nočná. Máme asi polnoc, zabola som nejakého typka, ale je tu veľmi príjemná atmosféra. Hej, on mňa zabil. To sa chce veľmi sústrediť na 100% a dať to úplne... Ježiš, to je... On je AFK! A ako niekto vybehne, tak ho krásne zostrelím. Just wait for it. Wait for it. OK, sred na to. Day 2. Je tu ďalší deň, myslím s tým v realite.
aj tu oveľa viac ľudí než predtým, čo je úplne dobré, lebo predtým tam bolo proste málo ľudí, bolo to ničom a skrátka už to je veľa ľudí, čiže to bude také lepšie. A nebudem aspoň hrať proti botom. Takže, wow. Ok, no skrátka, chce tu nejakú historku alebo niečo, takže ideme na to. Včera bolo tak 11 hodín večer a som tak volala na Skype a povedala som si, že zahrám po dlhej dobe nejaký šialený server na CS-ku. Tak napísala som lomeno server, hľadala nejaké servery. Tak vidím DAS 2, DAS 2, DAS 2, samé DAS 2, Fúrie, nejaké sračky. A teraz mi padli oči na Jailbreak. A ja som keď si hrávala stále Jailbreak, proste stále len Jailbreak a nič iné. Tak som si proste povedala, že pôjdem na Jailbreak, že bude strana. Bolo už asi nejak pol jednej, že pol jednej, pol dvanástej. A bolo tam asi tak 5 ľudí. Tak idem tam. Teraz tam bol nejaký noob UCTček, čo to nevedel, tak ale ľudia mu pomáhali, že napíšel meno Simon. To by nebylo tak proste na Jailbreaku, sú CTčka vlastne policajti klasickí a Tčka sú väzni a policajti im dávajú otázky, no taký týpek, on sa volá, že Simon. A CTčka potom stráža tých väzňov a tak. Tak som tam teda prišla a ja že pôjdem k policajtom? Bola by sranda, ale tak nevieme tam asi tie otázky a také sračky, tak neviem, veľmi dobré pravidla, no. Tak nakoniec som tam teda išla a teraz pustím mikrofón, poviem jednu vec a v tomto proste začalo úplne spam v čete, typu oh my god, ty si baba, ty si ona, ty si baba, koľko máš rokov? Ako sa voláš, nebývaš, ty si baba, koľko máš rokov? Halo, halo, halo. To bola katastrofa. Bola tam úplná sranda, úplne všetci perverzácie, úplne úchylovia a všetko. A tak proste, bola som tam až do pol druhej. Kokos, ja som... Menežeri sma zabili, ja som tak 4 HPčky. Ježiš, okej, okej, nevadí. Pokračujeme v krásnom rozprávaní. Úplne proste slovenčina on. Kamoška úplne dostala záchvat smiechu na Skype, nemohla z toho. A proste na CS-ku sa rozpráva, keď držíte káčko, alebo proste... Bola toho, že tam máte nabindované. Teraz furt to musela vypínať skáčka a nadávate ty kos, drž hupu, ja tady nepočujem nic, tak drž hupu už konečne. To tam furt sme jak proste sprosta. A bolo potom tam prišiel nejaký debil. Mal 18, alebo 16, no. Hlas na 23 kokos. Profesionalis, úplne tam zabíjal, všetci tam zabíjali všetko. A bol tam hráč menom Trko. A ja som ho prečítala, že jak Trtko. Že Trtko pod sem. Ou, to bolo epické, proste, bola to zábavano. Zajímalo by mňa, či chcete, aby som potom v blízkej budúcnosti, asi tak o 2 týždne, neviem, plus, minus, robila nejaké videá z CSGOčka. Pretože Gočko mám, ale nemám na ňo počítač, takže logik. No, ale tak počítač ešte bude čoskoro, aspoň teda dúfam, mal by byť čoskoro. Čiže potom by mohli byť nejaké videá aj z toho. Ale tu, vole, není ani noha! Ok, kde je ten zasraný plant? To je východ, saka, toto úplne som tu zmatená, neviem vôbec, kde čo je. Tu je plant. Fajn. Máme tu krásnu mapu, snežné inferno. A ja mám bombu, shit, to som si všimla až teraz. No, táto mapa je trocha pozmenená od originálu. S tým, že sa tady dá dať nebýkať aj do rôznych budov. No samozrejme tu iná textúra a všetko, je tu niekto? Asi nie. Tak plentíme bombu a nebýkať sem, niekde sa plentuje tady bomba, to je jedno. A few moments later. 2000 years later. Som mŕtva! Názorná ukážka, tu sú tajomné dvere. Do ktorých keď vôjdeme, tak sa otvoria. Aj ti to sa otvoria. Aj ti to sa otvoria. A sme tu, voilà, na námestí. Ooo, pekne krptuje. No, a sa to rozbiť samozrejme, že dá to taká multifunkčná mapa. Ha, ako sa tam dostal? Ježiš, tu sú veľké prestrelky na bečku. Okej, sú... Tam je. Tam sú. Chce inú zbraň.
Aké tu máme servere, takže niešť, niešť, niešť. Niešť, jailbreak, ty kokos, jailbreak, Ok, no tak by som to asi ukončila, pretože na jailbreaku je nuda. A hen tam je už tiež nuda. Inak by som chcela ešte niekedy natočiť napríklad Warcraft 3, pretože to ma momentálne veľmi baví. Som tam nejaký 26. level a hrám to len chvíľu, takže ma strašne baví. No skrátka, to bolo teda všetko pre toto video, sa vám teda páčilo. Ak áno, dajte určite like, nejaký koment a samozrejme aj odber. Takže uvidíme sa na nejaké ďalšie videá a adios.